Ahojte milí rodičia a budúci malí umelci. Som hrdá, že vás môžem pozvať na vzrušujúce talentové skúšky z hudby a spevu, ktoré sa konajú u nás v srdci Košíc na základnej umeleckej škole Márie Hemerkovej už v stredu 21. mája od 13:00 do 18:00. Naša škola je miesto, kde sa viac ako 800 žiakov každoročne učí milovať hudbu a premeniť svoje hudobné či umelecké sny na skutočnosť. Predstavte si vaše dieťa ako hrá na klavíri, je súčasťou orchestra alebo hudobnej kapely. To všetko je možné u nás pod vedením 70 kvalifikovaných pedagógov. Naši žiaci pravidelne dosahujú popredné priečky v národných a medzinárodných súťažiach, mnohí z nich sa stali úspešnými profesionálnymi hudobníkmi a v neposlednom rade skvelými ľuďmi s celoživotnou láskou k hudbe. Nebojte sa, naše talentové skúšky sú plné hudobnej zábavy, smiechu a kreativity v priateľskej a podporujúcej atmosfére. Každé dieťa tu dostane šancu ukázať, čo v ňom je a spoločne zistíme, ktorý nástroj si získa jeho srdce. Pridajte sa k našej hudobnej rodine a dajte svojmu dieťaťu príležitosť zažiť úspech a nájsť svoju vášeň k hudbe. V prípade záujmu sa nezabudnite vopred prihlásiť prostredníctvom online formulára, ktorý nájdete na našej webovej stránke a radi vás privítame už 21. mája na hlavnej 68 alebo na elokovanom pracovisku Základná škola Belehradská 21 v Košiciach v čase od 13:00 do 18:00. Tešíme sa na vás a pamätajte, vaše deti u nás môžu skutočne zažiariť.